Koľkokrát ste povedali áno, keď ste chceli povedať nie? A koľkokrát ste sa báli povedať áno a povedali ste namiesto toho nie? Pasívna komunikácia znamená, že potláčate vlastné potreby. Prispôsobujete sa, výsledkom je frustrácia, vyčerpanie a strata sebavedomia. Naopak agresívna komunikácia znamená, že si síce stojíte za svojím, ale na úkor iných. Vaše slová a správanie druhých ponižujú. Výsledkom je napätie, konflikty a narušené vzťahy. Asertivita je zdravý stred. Znamená komunikovať s rešpektom a sebaúctou. Úctivo, priamo, bez obviňovania i bez ospravedlňovania. Asertivita mení dynamiku vzťahov. Je to umenie vyjadriť svoje potreby a zároveň vnímať potreby druhých. Keď ste asertívni, chránite seba, ale zároveň dávate priestor aj druhým. Byť asertívny znamená vedieť povedať nie bez pocitu viny a vedieť povedať áno bez strachu. Cibriť si zručnosť asertívnej komunikácie stojí za to, pretože komunikácia je vo vzťahoch kľúčová. Ak cítite, že na tom potrebujete popracovať, môže vám pomôcť terapeutický coaching, ktorým mojim klientom pomáham pri rôznych emočných problémoch a pri nachádzaní riešení v náročných životných situáciách v osobnom či pracovnom živote.